Tu škola. Tu píšeme. Tu papáme. Čo to tu robíš? My prezentujeme našu školu. Takto? Veď to je teraz moderné. Ale naša škola toho ukrýva oveľa viac. Vedie kúzelná. Tak si to skúsli. Už viem. Preniesieme sa na najkrajšie miesta v našej škole. V začiatku roka nás triediaci klobúk zaradí do správnej triedy. Štvrtá A. Prvá A. Druhá B. Tretia A. Tretia B. Si užívame našu chvíľku pokoja. Alebo sa zlepšujeme v umení čítania. A tu sa zázračne premiestňujeme z mesta do mesta. Premiestnili sme sa na krúžok iného matematika, kde sa deti učia čarovať s číslami. Autobus štartuje. Dvere sa otvárajú. Zastávka stolová. Nastupuje jeden. Ešte jeden. Ďalší. A už nič. Dvere sa zatvárajú. Dvere sa otvárajú. Zastávka slnečnicová. Nastupuje jeden, nastupuje ešte jeden, nastupuje ešte jeden. Tu sa dokážeme poriadne vyšačiť. A tu sa občas aj učíme lietať vo vzduchu. A niektorým sa to tak páčilo, že tu zostali navždy. Tu sa v pokoji pripravujeme na naše čarovné hodiny. Toto je náš čarovný zvonček. Naozaj čarovné. Ešte aj oblečenie sa mi zmenilo. Tu sa od malička učíme umenie písania. A nie hociaké. V našej škole píšeme Comeniou. Samozrejme dokážeme čítať aj iné písma, aby sme rozlúštili staré čarodejnícke knihy. Z našej školy sa dokážeme teleportovať kdekoľvek. Ale nie, máme tu len takú čarovnú učebňu, v ktorej sa deti učia pracovať s technikou a tvoria školskú televíziu. Dobrý deň, v našej škole sa dejú veľmi zaujímavé veci. Tu si cestou do školy opakujeme učivo. Za týmito dverami sa žiaci učia starobilé umenie vyrábania papiera. Poďme nakúknúť. Spravilo si to lepšie ako ja? Neviem, ale pevne verím, že to bolo zaujímavé.